Dneska som si spoločne s Aňou zahrala Minecraft, v ktorom vlastne keď vyťažíte hlinu, tak vám padajú z nej dosť, ale fakt, že dosť OP veci. Takže ešte pre začiatku videa nezapomeňujte like, odber a zvonček a ja už to nemám zdržovať. Poďme na video. Žrač, ty kukus! Tak to je mega OP loot. Ale vieš čo to... Oh, čo mám? Ty kukus? Bariéry. Skús ma hitnúť. Pff, ty kukus. Ty máš ten torrents úplný, že? Áno. To máš, to ja, som malá, ja. Ja mám jeden. Ne, ja som to malá aj predtým. OK. Prečo si máte to enchanty v normálnej hre, ty máš nejaký krompáč? Jo. OK, to ty budeš kopať. No a najlepší mám to efficiency 5, ale... tá, ona to nezostalo tu, či som ja slepa? Ne, išlo to ďalej. Kus to ona. Ne, je to ďalej. No, ide to ďalej. Je to dopreč. Ešte čo vidím. Nehovorím, že my budeme mať šťastie nejaké one. Počkej, ukáž. Pod vodou. Hú, tady sú želvy. Ty kokos. Kde si? Tu na tom ostrove s Nejsom. A chytám ryby. No, ja to vidím, no. What? Však teraz ste išli ešte tam? No boj, keby padnem do lavy, ja to prežijem. Som tu, ale neviem kde. No kde, to pome. To ti už asi nepomôže, nie? Á, neviem. Podľa toto už nepomôže. Tu už to musíš hľadať sám. No to asi nič není vlastne, že? Mám to. A našiel som ho. Fakt? Ty kokos, tu do toho popadalo. Už si tam? Jeste. Padol som do lávy akurát, tak. Jak si mal padnúť do lávy, to mi vysvetli. Počúva, id s tým oné. Presne, viem oné, čo chci spraviť. Aha. Presne ti to nesplním. Už som tu. A ja, už budem. Môžeš zabiť toho draka? Počkaj. Počkaj, mňa to nejak odpinklo. Reálne skús zničiť toto, kto mi reálne zožralo oné. Fak ma to oné poslal niekam do minusu. A kde je drak? Ja neviem. Pán drak. Tam niekto lieta, to si ty. A počujem ho. A na nám je. Však ho zabí, ne? Ja som ho zabila, však on, ale? Nie. On letí. On letí. Kamo, ty si dobugovaný? Ako vyhrať Minecraft do minúty. Do minúty, no. Akože, ale do minúty by to bolo, keby one. Počkaj, chcem ti XP-čka. Akože... Nezabilo ma to. Mne to vždy tak odpinkne. Teba to pinklo! Teba to pinklo, one! Počkaj, ono to tu píše aj čas, dokedy sme... Reálne, počkaj, točíme 20 minút. My sme do 20 minút hrali Minecraft. Ja som prvýkrát hrala Minecraft. To trvalo. Nie. Ty si taký hajzliček, one. Ty si nemal one? Tak ja ti hodím one, tu máš. Počkaj, čo? Tento, totem, tu máš. Jeden. Nie, to sa nemá. No. Ty si čo, one stávaš? Ne, ona je Godbridge, či čo to ideme? Godbridge? Prečo si sa parkovala mňa? Koľko ti uberie tá sekera? Toľko mne! Nič. Ja to zabilo, kúrenia. Ja potrebujem ten totem, neviem, či som... Ani ja neviem, kde je ten totem. Do keľu. Nedá sa zožrať miliónkrát jablko? Že keby ťa aj hitnem, tak to prežijem. To je taká tá chujovina, po ktorej chodíš strašne pomaly. Aha, a to máme akože nájsť, no ty si dobrý. Áno. WTF, ich to nezabije? Ja môžem aj plávať v lave, takže mne to je teraz ako dvoje ako jedno. No akože aj je len... Tento server je geniálny, ako... No veď toto. Dobre. A vieš niekde, kde je ten Nether? Oni... Portál? Som pri ňom, aha, hej. Tak... Aha, čau. Mám to! A ja to Let's mám. Go. No sme asi pri sebe vôbec. Let's go. Dobre. Prvý. Kde si... A vieš, kde je ten portál? No.
tam. Takže zabijeme ho. No. Poč, ak ho nezabijeme, tak to je dosť smutné na to, čo máme za veci, akože to bude veľké. Počkej, však ani nehytuj, nechaj ho chudáka žiť. Ja budem ho byť lopatou. Pangolem. Zlatý je. No, díky, moje FPS-ka práve teraz plaču. Jak ja? Myslíš, že ja za to môžem? Ja počúvam, ja mu ubijem hlavu. Čo mám no, hitovať? Tak ja ho hitne... Ty si ho zabil. Ty si ho zabila. Ja som sa aj nehitla. Nedotkla. Veď ani ja. Ty kokos! Problém. Kolo, ty si spawnul dvoch? Áno. To vydobuje extrémne. Mám už 10 FPS. Kámo, 16. Moja otázka je proste, že akože myslíš si, že ten mod je v pohode, alebo si myslíš, že môže, že či nemám... No podľa mňa, keď sme nespomnali videa a neboli tam 5 FPS, to by to bolo v pohode. Ja si skôr myslím, že ten mod že je v pohode, ale mohlo by tam byť akože menej také OP veci, lebo toto je fakt, jo. Že... chceš byť god? Lomeno, to proste napíšeš, že... Že proste god mod. Získať šarpnú späťku a takéto. Šarpnú späťku, Thor, normálny meč, ktorý ti dokáže dať, že... Attack damage, proste taký, čo som v živote nevidela. One, máš tam one, že looting taký, že keď zapiješ zviera, tak ti z neho padne tak triliarda mesa. To je ako dobrý mod, to je vynikajúci. No veď toto. Topka. No, takže tak. Kamo, my odpalíme celý server, reálne. Prosím, totem, pomáhaj mi. Povedz, kedy to môžem odpáliť. Trošku ja, takto? No a ja ich tu môžem pospolnať trošku viacej. Vortedy tu potom pridaj. No to by bolo lepšie. A nechcem si odbuchnúť komp. Povedz mi, kedy môžem. Som survival. Keď môžem survival? Ešte nekeď si dám ho. Ok, tak počkám. Ne, jak sa kratuje, som to videl z diaľky. A ty budeš sa na seba pozerať, ne? Dobre, keď chceš, to môžeš odbuchnúť. Aha, už môžem? Mhm. Wow. Čakaj, ja budem vnútri. Ty kokos, moje FPS-ká, plaču, moje FPS! Ja mám 24 FPS. Rýchlo, smysňovateľ. Hej na ňu. Kamo, my server odpálime. Je to FPS-ko! Je to FPS-ko! Nula FPS-ok. Je nula! To ono, že ideme do minusu, NC-čko, kamo, ty to máš tak 20 FPS-ok. To je extrém. Jak 20? Však je tam čo? 10, ani ne 5, no 10. Však 2?